videa, no a dneska sa posnažíme pušnúť Piper v Brawl Stars aspoň na 6. rank. Ideme na to, potom to môžeme doplniť a dať ju na 10. rank. No ale dneska ideme na 6. a začína sa nám hra a môžeme ísť na to. Takže máme takýchto súperov proti sebe. A my si tu ideme rozbiť čestku, aby sme mali Power Cube. A tam je Brawler, tak sa budeme držať od neho odstup. Ukáž. To nie je Barley? Ne, to je taký, už mi vypadlo. A on dáva niečo takú tú, on dáva taký ako krov infekciu. No, ty normálne 12 alebo 32 HPčok mi zostalo. Magic. Tak ja si tu rozbijem a podľa mňa on má to je... Utekam. Thank you very much, Brawler. Tak to sme dobre pošefili teraz. Ale my sa nevzdávame, my ideme ďalej. Tak to viac pekne, to tam odkempí. 3, 1, 0. Tak, už som sa zase spavnul a môžeme pokračovať v hraní. Tak, po ňom skočím. Bum. Wow. Magické. Potobiac. Čiže nevadí. Ukáž, koľko máme. A je to plus 4, tak aspoň nejaké plusko. My ideme do lobby a my teraz dáme ready. Ani neviem, prečo sme išli do lobby. No ale jednu vec, čo by som vám chcel povedať, je taká, že už chystáme pre vás, to by ja som videl také, že si budeme otvárať star dropy a uvidíme, čo nám z nich padne. Samozrejme, ja nejaké teraz farmím, ako tam vidíte, že tam nemám niečo otvorené, tak je to tam práve ten star drop. Potom aj v Brawl Passe ešte mám jeden star drop a farmím to ďalej. Potom ešte aj na druhom účte mám jeden star drop, tak bude to dobre. No a my sa už ale venujeme hre a rozbijeme túto čestku. Tak, dobre. To letelo, že A teraz si tu skúsime chvíľku počkať, dokým sem nepríde nejaký brawler, aby by sme ho pekne dali, alebo zložili. Tak, už iba 4 týmy zostávajú v tejto hre, tak uvidíme. Ja si tu už nasmerujem moju streľbu, aby som ich pekne prekvapil. Nice. Nice, už iba 3 týmy zostali. Takže teraz by sme teoreticky už mohli mať plusko. Ako to vidím. Ale skúsme počkať do shutdownu. Akože ja viem, že kempujú iba noobovia, ale Piper, keď máte na power jednotke levelu a neviete s ňou hrať, tak je to fakt ťažký push. A preto som sa rozhodol, že na to nice, máme shutdown, a preto som sa rozhodol, že na tomto videu dáme iba 6. rank a potom môžeme pokračovať aj kľudne do 10. ranku. Tak, ale my už ideme sa venovať k fajtení, aby sme vyhrali. Super. Môj teammate je dead. Bum. No, teraz nemám kam ísť. Ja jedine tu môžem skočiť a hotovo. Tak, nevadí, ukáž, máme plus 7. Tak, dal som to Piper do 5. ranku a môžeme ísť hrať ďalšiu hru. Uvidíme, ako nám to pôjde. Tak, pofarmil som 1 rank a sme na ranku číslo 5. Už sa nám načíta hra. Tak, ideme na to. Toto sú naši protivníci v tejto hre 1. Ideme na to. Bravo. Takže, uvidíme, ako to bude teraz. Tak, máme prvý Power Cube. Power Cube. Ideme po bazovi.
Asi mu už skapal teammate, lebo pri sebe nikoho nemá a nikoho nevidím, že by mu išiel na pomoc. Poď. On fakt uteká. Neznášam takých tých ľudí, čo iba utekajú. Akože chápem, že majú malo HP. Ja po ňom skočím. Bum. Som strašne... Ale keby nebola ešte krýva, by to bolo dobre. Aha, tak ja idem preč. Výborne. Tak toto som si presne prijal v tejto hre. Fakt úplne som si to prijal. Poď, kempy. Nice. Respawnujem sa a idem. Boom. Tak, dám ho. Nice. Bombička. A ešte... Nice. Shutdown máme. Máme tu, dámy a pánové, shutdown. Poď. Very good vetr. Nevadí, ale máme plusko. Takže máme... No, 49 park. Otvoríme si tu start drop. Rare, super. Ok, čo napadne? 25 power pointov. Tak už som nafarmil. Máme tu stále 5. rank. Teda 6. rank tu máme. A ideme do lobby. A potom môžeme pokračovať s pushom Piper. A zatiaľ čus.